Tento si ja zoberiem. No tento. Vladimír, aha. Tak čo si dal? Dal si diško? Dám. No, jasné. Koľko dáš, ukáž? 150. Mladá pani Danka, tak ako? Tešíš sa už na tú plavbu? Všetko bolo dobre v poriadku? Všetko bolo super, ďakujeme pánovi Lackovi za... Ďakujeme pánovi Lackovi! Nemáte za čo, bolo mi cťou a poteším. A kde to idete? MSC Divina, že? Prístav Miami. No, kufre máte parádne, na parádu. Videá mám spracované, všetko si to môžete potom posťahovať, popozerať. Dobre, máme taký medailónik pekný. Tak sa držte. Lacko, ďakujem. Bolo mi cťou, čaute. Lacko, ahoj.